dobrý deň vám želám. Hej, láčo džives tu menge manga. Výborne. Dobre, ne? A potom, takže ešte to Y tam není a vy máte sloveso, ne? Sloveso musím, nemáme. Hej, Takže v romčine. To je dobré. Čiže my Romovia totiž nemusíme. Hej, to je bomba. Ja ťažko tiež nejak hľadám. Nie, to ja som iba tak zo strany, že tak povedajú tak, ne. To je proste si úspešný človek vybavené, čo tam budeme sa... Áno. Presne, čo sa chytíš, to ide. To má v podstate nejak istým spôsobom posunulo ďalej. Presne tak. Práve počúvaš podcast To nemyslíš vážne. Tento podcast ti prináša Unizdrav, najväčší e-shop so zdravotnými pomôckami na Slovensku. Čaute, práve počúvate podcast To nemyslíš vážne, kde si volám hosti. Presne tak, ako si počujete, volám si sem hosti a jeden z nich je Roman Eštočák. Romanko, ahoj. Ahoj a ďakujem za pozvanie. Za maličko. Tak by som to uviedol, že tak skrátke, ale ty to možno nejak rozvinieš. Lektor rómskeho jazyka. Áno, presne tak. Lektor rómskeho jazyka. Jeden z mála učiteľov na Slovensku, ktorí v podstate sú certifikovaní alebo má štátnu skúšku na úrovni C1 a jeden z mála aktívnych učiteľov na Slovensku, tak poviem, ktorí učia rómsky jazyk. Takže ťa poprosím, urobme tento úvod ešte raz. Dobre. V rómčine. Ty to povieš a ja to zopakujem. Takže povedz, že vítame vás v podcaste To nemyslíš vážne, v tom najlepšom podcaste na svete. Láčo džives tu menge mangav. Palikera v tuke vaša dojmana de vyčinžal, andro podcastos oda na gondolines vážnones, ty kamavte predhovoromanes, no a dika sa vydumada. Takže, milí poslucháči, teraz vám to idem preložiť. Poďme po dvoch slovách vždycky. Láčo džives. Láčo džives. Tu menge. Dobrý deň vám želám. Takže láčo džives tu menge. Už neviem, čo som povedal. Takže, ale aspoň poviem, dobrý deň vám želám. Láčo džives tu menge. Láčo džives tu menge mangav. Láčo džives. Vám želám. Láčo džives? Hej, láčo džives tu menge mangav. Dobrý deň vám želám. Hej, láčo džives tu menge manga. Výborne. Dobre, ne? Chudá jednička, Mandar. Dostaneš jedničku. Ďakujem veľmi pekne. A tak ja som taký počerný. Hej, ty si náš. Že? Pravda, že... To máma vždy, keď vidí nejakých... Takto sa ťa opýtam. A hneď na začiatok poďme. Úplne otvorene. Áno. My máme v Pezinku rómsku osadu. Ja tam hocikedy som tam aj bol, ja ich proste... Poznáme sa, oni dokonca niektorí u nás aj robili. A keď sme sa niečo rozprávali a ja vždycky som povedal, že ja som váš taký cigán. A nikdy sa nám nikto nenasral, keď som povedal slovo cigán. Jak je to s týmto slovom, že je rozdiel, kto to povie, alebo vôbec by sa slovo cigán používať nemalo? Lebo ja som im to povedal a oni vždycky, ty si náš. Vždy to závisí od kontextu a od toho, kde to hovoríte a komu to hovoríte. Ak ide o priateľov, tak tam je to v poriadku, pokiaľ je taká, by som povedal, medzi vami taký vzťah, že tomu druhému to nevadí a tak ďalej, tak je to na mieste, je to v celkom poriadku. Áno. A ja mám priateľov, ktorí majú slovujú cigán a tak ďalej a nehnevám sa. Jasne. A je to bežná komunikácia. Ale ak ideme do nejakej formálnej komunikácii, tak tam už je to nemiestne a je to hanlivé. Takže na úrad, keď príde niekto, tak by tam nemala tá pani povedať. Mnoho ľudí, alebo aj Romov, akože hovorí, že ja som vždy bol cigán a cigánom ostanem a chcem, aby ste ma volali cigánom. Len tento pojem Rom má svoje opodstatnenie, totiž aj v tom, že slovo Rom pochádza z romčiny. Ja si poviem, som Rom, ja som človek, alebo rómsky človek. Ja som Rom. Čiže jednak to pochádza ako z romčiny a po druhé v roku 1971 pri Londýne rómska inteligencia z Európy a dá sa povedať aj z celého sveta na takom medzinárodnom prvom kongrese zjazdu alebo stretnutí rómskej inteligencie sa dohodli na tom, že nechajú ako tú majoritnú časť alebo tých neromov, aby Romov nazývali Romami. Čiže jedna. Potom tam prijali to, že v romčine vyňali písmeno Y, čiže nie je tam Y. Takže vy nemáte Y? Nemáme Y. Čo to nevymuje? No tak to nevymyslíš, to je jednoducho. To je super. Je to tak. A je tam viacero takýchto odlišností, ktoré by slovenskí žiaci akože veľmi prijali, pretože ocenili a je to jednoduchšie. No a na tom kongrese sa prijali aj to, že máme rómsku zastavu a hymnu.
Čiže je to tak, ako, že ten, kto trošku ovláda ako ten kontext historický, tak si dovolím povedať, že zosmiešňovať alebo hániť ako pojem Róm by si nedovolil, pokiaľ mal byť tieto informácie. Jasne. Ale tak ono, aspoň na Slovensku to tak vnímam, že aj keď sú deti malé, dajme tomu, tak rodičia im hovoria, že necigáň. Neklam. Áno. Že od malička tým deťom aj nechcene, tým bielým povedzme, vštepujú takéto, podľa mňa taký zlý vzorec na tých taký ľudí. Stereotyp, taký predsudok voči Rómom. Áno, je to tak. Ja si to všímam aj na tom, že keď ja napríklad idem niekde na vozíku a ide nejaká mamička s malým dieťaťom a to dieťa sa začne tak zaujímať, tak mne to nevadí, ako ľudne vysvetlím, vieš. A tie mamičky sa tak boja, že jak zareagujú, tak ho trajú, nechaj ho. Vieš, aké by s tým nechceli mať nič spoločné. A na druhej strane si to ešte všímam na Rómoch, že povedal, že on cigáni, vieš, že nerobí to dobre, podľa mňa. No, pre tie deti. Väčšinou pojem cigán sa používa aj v litaniách, nájdeme. Práve si povedal, že cigán je hanlivé vyjadrenie alebo hanlivé pomenovanie, akože niekto to cigáni a tak ďalej. Čiže spája sa to s tým, by som povedal, tým uražujúcim alebo by som povedal spoločenským nepriateľným. Tak. A už vlastne od malička v tým deťom štepujú nejaký predsudok voči tým ľuďom. No ale máme však v podstate, tak jak u bielých, ale aj u žltých, aj u hociakej rasy, je v podstate, sú dobrí ľudia a zlí ľudia. Tak. Vieš. Takže takisto to je aj u vás, aj u nás, aj u všetkých si myslím, že je úplne jedno, kto je jakej pleti. No a ty si mi povedal, že, to strašne ma to zaujíma, ty si mi povedal, že v rómčine nie je Y. Áno. A že ešte sú tam nejaké veci, ktoré by prijali naši študenti. No napríklad máme 2 rody. Hej, máme mužský a ženský. Ja sa smejem, že slovenčina alebo slovenský pravopis má 3 rody. Hej. My sme v tomto pokrokoví, že rozpráva sa teraz o nejakej rodovosti a tak ďalej, tak my, tak ako francúzština, máme iba 2 rody. Hej. A v podstate slova, ktoré sa nachádzajú v slovenčine v strednom rode, my im dávame buď mužský alebo ženský rod. Aha. Hej. A to už podľa toho, že ako sa to tam nachádza. A potom, takže ešte to Y tam není a vy máte sloveso, nie? Sloveso musím, nemáme. Hej, takže v rómčine. To je dobré. Čiže my Rómovia totiž nemusíme. Hej, ja som to hovoril. Ale mnoho ľudí, musíme tak povedať, že rómčina má slova tzv. Pôvodného charakteru a prevzatého. Áno, slovíčko musím v rámci prevzatých slov v rómčine sa nachádza. Poviem memušínav, ale už je to prevzatý výraz zo slovenčiny. Ale my Rómovia, ktorí akože používame starý jazyk, niekto hovorí, že tu vakereska v kapurikanes, že ty rozprávaš tak staro, že tak ešte si nedozrel, že si úplne akože niekde zaostali, čo sa týka používania ako rómčiny. Tak my hovoríme, keďže nemáme akože slovesom musím, tak ak chceme vyjadriť nejakú povinnosť, alebo že my naozaj potrebujem niečo urobiť a tak ďalej, tak vtedy poviem po rómsky tak krásne, že kampel mange a datekero. Treba mi to urobiť. Aha. Hej? Alebo keď je to menej významné, alebo nie je to také akože pre mňa až taká povinnosť, alebo nejak závažné, tak poviem, že mešajkerav, ja môžem urobiť. Hej, takže... To je dobré. Hej, nekladneme si to, ako my Rómovia totiž nič nemusíme. Jasné, rozumiem. Ale tak je to dobré, no. Dobre, vynašli sa. No a každý Róm vie rómsky? Nie. Je to náročný jazyk? Nie, ja hovorím, že už mnoho Rómov, ktorí na Slovensku rozprávajú dialektom, oni rozprávajú príslušným regionálnym dialektom. Ale takzvanou východoslovenským dialektom, ktorý je aj v podstate takým podkladom pre tú pravopisnú rómčinu, tak to hovoria Rómovia okolo Šariša, Humenného, teda východní Rómovia a plus česky.
A česky kvôli tomu, lebo to sú v podstate pôvodní Rómovia z východu, ktorí po vojnovom období odišli žiť do Čiech. Takže tých dialektov, toľko, koľko dialektov máme v podstate v slovenskom jazyku, toľko tých dialektov nájdeme aj v tom rómskom Ale asi jazyku. to je tak, že tí starší Rómovia, oni ovládajú rómčinu, nie? A tí novší, teraz... tak je tam veľa prevzatých výrazov a tak ďalej, akože poviem napríklad, čo Rómovia povedia, že mece stinav, hej, čo je ako prevzatý výraz cestujem, hej, ale málo kto akože povieme dromarav. Drom po rómsky je cesta. Čiže ak vychádzam od slova drom, mal by som povedať po rómsky medromarav, ale málo kto používa ako tento výraz. Rozumiem. No a prosím ťa, lebo ja poznám akože tých v Pezinku niektorých a nachádzajú sa tam aj takí, čo mňa vždycky zaujímalo, volajú sa, že olašskí Rómovia. A oni sa hovorí, že sú bohatí. O nich sa teda, aspoň u nás v Pezinku, čo počujem, že o nich sa hovorí, že sú bohatí. Tak je to vždycky také ako pravidlo, že títo olašskí Rómovia, že sú bohatí? A keď áno, tak vlastne prečo? Sú Olásky a sú Rumungro. Ja patrím medzi Rómov, ktorí sú Rumungro. A Olásky Rómovia, tak je to taká, by som povedal, trošku odlišná kultúra od tých Rumungrov a oni viac menej u nás v našich končinách na Slovensku sa zaoberali obchodom. Tak je to tým, že ja poviem tak, že od ich pôvodných starých otcov, detkov a tak ďalej, tak tam živili sa biznisom a obchodom, tak sa to ako keby traduje z generácie. Takže od mladú robili biznis. Áno, generácie. Je to spôsob ako obživy a tradície. Na začiatku sme povedali, že ty si vlastne certifikovaný lektor. Áno. A čo to znamená, že ty učíš tie deti? Učím dospelých. Učíš ale dospelých. aj deti. Takže učíš dospelých rómsky jazyk. Áno, väčšinou sú to učitelia, nejakí psychológovia, ktorí robia diagnostiku rómskych detí, keď pri vstupe do základnej školy, potom nejakí dobrovoľníci, sociálni pracovníci a tak ďalej. Kocke povedané, ľudí, ktorí pracujú s rómskou komunitou alebo pracujú s rómskymi deťmi a považujú za dobré alebo nutné, ako sa orientovať v tej rómčine. Ale tí lektori vlastne, teda ty si lektor tých učiteľov, alebo tých psychológov, a oni sú bieli? Áno. A ty ich učíš rómsky? Áno. To je super. Áno. Ale podľa mňa potom aj tak lepšie reagujú tie decka na to, nie? Samozrejme, lebo v podstate aj ten, dajme tomu psychológ, alebo pedagóg, alebo sociálny pracovník rozumie štruktúre a tvorbe toho, ako sa tvoria slova v rómskom jazyku a je bližšie k tým deťom. Alebo k tej komunite. A tá komunita to aj ocení patrične. Určite. Ja som ti na začiatku povedal, ak si tu bol, ešte neboli zapnuté kamery, že som vlastne chodil po detských domovoch, mal som tam také vystúpenia. A prevažne to boli rómske deti. A trvalo takú polhodinku, mi trvalo sa k ním dostať. Tak akože tak bližšie. Ale potom, keď som sa k ním dostal, tak ja som hovoril, že to boli poprvé silné príbehy, čo som sa tam podozvedal. Naozaj, že človek potom príde domov a povie si, že čo my tu riešime. Že boli to naozaj silné príbehy, ale oni mali v sebe taký drive, tie decká, že to bolo výnimočné, extrémne. Tam padla lyžička na zem a tam už sa proste tancovalo. Vieš, že to mali to v sebe. Je pravda, že tieto rómske deti, alebo Rómovia a vy, že máte taký ten... Vieš, čo myslím? Viem, hej. No, je to pravda. Ono, keby som premenil tú generačnú chudobu alebo teóriu generačnej chudoby na drobné, tak jednou zo vzorcov správaní je zabava. Hej? Čiže ono v podstate, takto sa bavia chudobní ľudia. Hej? Poviem tak na rovinu. A niekto hovorí, že to je typické rómske a tak ďalej. Ale ak zoberieme si ten uhol pohľadu, že tá chudoba sa najviac spája práve s tými Romami, našimi slovenskými, tak môžeme si myslieť, že je to čisto také rómske. Hej? Ale tá zabava je to akože čistý vzorec správania chudobných ľudí všade na svete.
Hej, tu nájdeme, keď pôjdete napríklad do tretích krajín, tak nájdete podobné správanie tých ľudí, ako majú naši Rómovia. To len preto, že žijú v určitých podmienkach. Ale potom je ten život krajší. Tak áno, je krajší. Však... Ja si myslím, že niekedy človek je extrémne bohatý a nemá toľko zábavy, čo? Tak ja hovorím, že my ľudia, ktorí máme už v živote ako nejaké také povinnosti a dávame si na chladničku, keď prídeme domov. Na mikrofón potom. Keď dávame na chladničku rôzne také odkazy alebo listočky, že ešte musím toto urobiť, ešte toto musím urobiť a tak ďalej. Čiže ako keby sme mali naplánovaný ten celý deň, celý týždeň, celý mesiac. Ale v tej rómskej osade ako tam nemajú tie listočky. A oni vlastne nemajú slovičko musím. A nemajú slovičko musím. Takže je to také... Ja som točil jeden klip v rómskej osade v Pezinku a ľudia mi povedali, že ty sa tam nebojíš ísť? Že prečo by som sa tam mal bať ísť? A zastavil som v strede auto. Takto ma obkolesili. Hneď zábava. Akože nedám dopustiť na to. Ja som tam sa bavil s tými staršími, takými, popíjali sme všetko a bolo to brutálne, nikto mi tam nič neurobil, ani ma nejak neohrozil. Čím to je, si myslíš, že však ja som váš, ale že veľa bielých ľudí má taký ten, nechcem povedať odpor, ale také, že to hneď hodí do jedného vreca. Je to nepoznanie. Mhm. Ty poznáš, ty si tam bol, vieš, ako sa tí ľudia správajú, máš ní bližšie a tak ďalej. Ale keď niekto sa nezoberie a nevodí do tej osady ako ty, tak on jednoducho nevie. A nepoznanie u človeka vyvoláva taký prirodzený strach alebo obavu z cudzieho. Takže, a čo s tým robiť? Spoznávať sa. Jednoducho komunikovať, spoznávať sa. A mal by si na to, dajme tomu, že nejaký recept? Lebo vieš, nemôže sa každý zobrať a ísť do nejaké osady asi? Tak recept je asi taký, že ak sa nájde v každom z nás ľudskosť a tou ľudskosťou budeme narábať a budeme sa aj ľudskosťou na svet pozerať, tak máme k sebe bližšie. Tak asi byť len ľudský. Hej? A nenechať sa ovplyvňovať rôznymi predsudkami alebo negatívnymi myšlienkami a tak ďalej. Byť pozitívne naladený a hovorím, mať v sebe tú takú ľudskosť a otvorenosť. Presne, a hlavne sa nejak možno nebať inakosti. Áno, nebať sa inakosti, inak sa to nedá. Hej. Ty si aj mentor detí. Áno. Čo znamená mentor detí, akože rómskych? Poviem tak, bol som mentorom detí, zhruba 12 rokov, rómskych detí, ktorí pochádzali zo sociálne slabšieho prostredia a mojou úlohou bolo v podstate ako keby venovať sa tomu dieťaťu, motivovať ho, jeho a jeho rodičov, ukazovať mu cestu k lepšej budúcnosti a tak ďalej. Čiže poviem príklad. Dieťa, ktoré sa prihlásilo do určitého programu s talentom, že viem dobre tancovať. Hej? To dieťa chcelo byť v prvom rade akože úspešným tanečníkom. Hodnota vzdelania pre ňoho akože bola v takom, by som povedal, poslednom niekde vzadu jeho hodnotových, akože, alebo jak u dieťaťa to aj býva. Jasné, to som mal aj ja. Že teda nejak sa nezapodieval, ale keď jednoducho postupne otvárate, rozprávate sa s tými ľuďmi, že prečo je dôležité sa vzdelávať, čo to vzdelanie doniesie človeku a tak ďalej, tak ten človek a tá rodina mení tie postoje. No ja takto som pracoval s tými deťmi, alebo s rómskymi deťmi niekoľko rokov, s niektorými 9, od 6. ročníka, pokiaľ neskončil maturitu a jednoducho ten koniec bol krásny. Ako mne prišiel list od jedného dieťaťa, poviem aj meno, je Fabian zo Slovenskej Slatiny, s ktorým som zažil neuveriteľné veci pri mentoringu. Hej, boli problémy s ním, ako nemôžem povedať, ale to také, ako, že on sa zabudol napríklad v nedeľu u frajerky pri Žiline a nešiel do školy, do Kežmarku. To je ten príjemnejší problém. Hej, čiže musel som to riešiť aj také veci. Hej. Ale v konečnom dôsledku ako bol veľmi slušný, bol aj pracovitý, skvelý výtvarník. No a keď maturoval, tak mi napísal taký veľký list, kde
doslova pomenúval všetko, čo som zažil. A na konci napísal, že nebyť vás, pán tutor, nie som tam, kde som. Tak to poteší. To je super. To je super. Jaký je najväčší problém týchto detí? Že je to také, že dá sa to zaobaliť do jedného problému nejakého, alebo je to odlišné? No, najväčší problém je asi to prostredie, v ktorom žijú. Lebo to ovplyvňuje akože všetko, čo sa deje okolo neho. Tak prostredie, dostupnosť, príležitosti. Niekto si povie, však dnes má ako každý akože rovnaké príležitosti a tak ďalej. Nie je to celkom tak pravda. Hej, tých príležitostí jednoducho mať vodu doma alebo mať pred domom nejaký chodník, cestu, mať teplo doma, no jednoducho to nie sú akože v prípade týchto detí bežné záležitosti. A to v podstate to, ako žijú, v akej kvalite, tak to ovplyvňuje v podstate všetko, ako fungujú v tom svojom živote. Takže na Slovensku ešte žijú v rómskych osadách tak? Niektoré osady, že nemajú napríklad... Niekde žijú, dá sa povedať, to je také relatívne, lepšie, horšie. Vždy to závisí od toho, že aké podmienky sú tam, aj čo sa týka infraštruktúry tej osady alebo tej komunity. Hej, že či je tam voda, elektrika a tak ďalej. A takže, ale máme na Slovensku aj také, kde ešte napríklad, že není voda? Je, máme. A ich slušne dosť. Tak to čo? To potom ako vyzerá, že keď tam nemajú vodu? No tak majú tam nejaký buď vývod z lesa, že je nejaké taká trúbka, z ktorej akože tečie voda a tam si zbierajú, ako chodia na vodu. Ty koksa. No, z lesne, to je les, z také z lesíka. Takže to si vlastne ľudia, ktorí žijú v byte alebo v dome rodinou? Dome. Väčšinou sú to katrče. Čauko, nestihol si navštíviť babku? Nevadí, ona príde za tebou. Elektrické skútre od Unizdravu nájdeš na www.unizdrav.sk. Chatrča. Hej. A tak v dnešnej dobe sa povie, že voda je bežná záležitosť, ale nie pre všetkých. Preto som zapýtal, že vlastne... Hej. No áno, keď dieťa nejaké vyrastá v tomto, tak je poznačená. Ty sa s tými deťmi stretával a vlastne si ich nejak koučoval, mentoring im robil týmto deťom aj? Tak to je tak, ako že začne sa s niekým kamarátiť a dávaš tomu dieťaťu aj tej rodine takú dôveru, alebo tak by som povedal, tak ich držíš, tak dávaš im také sebavedomie, že vaše dieťa na to má. A posúvaš ho dopredu, kým jednoducho si nedospieš nejakému cieľu. Bol si aj tak niekedy, že to dieťa ťa nepočúvalo a odišlo a v podstate nežije úplne najkrajší život? Poviem tak, že pri mentoringu moja osobná skúsenosť je úspešnosť 20-30%. To znamená, že keď začnem pracovať s 10 deťmi, tak pri 2-3 som úspešný. Fakt? Áno, lebo tam tie ostatné deti ako keby neudržia to tempo, alebo respektíve príde niečo, čo chýba im tak, aby som povedal, vytrvalosť alebo niečo, čo by ich akože udržalo v tom tempe, ktoré... Takže ceca z 10, 2-3. 2-3. To je moja osobná skúsenosť. Niekde záleží od vzorky ľudí. Keď zoberete akože 10 detí z tých lepších rodín, tak tá pravdepodobnosť percentuálnej úspešnosti je väčšia, lebo ste zobrali 10 detí z dobrých rodín. Ale ak zoberiete akože 10 detí z takých najhorších rodín, tak tam musíte rátať s takou vysokou neúspešnosťou, pretože tam chýba veľa vecí, zručností, vedomostí. My hovoríme tomu, že takzvané, že kompetencie toho človeka. Čiže to znamená, že to, čo som sa v živote naučil, mám niečo v sebe, alebo respektíve viem niečo v živote robiť a to v podstate ovplyvňuje. Nie je to pre teba náročné psychicky? Lebo podľa mňa si vypočuješ asi rôzne príbehy tých ľudí. Skôr poviem, že keď som vyrastal v podobnom... Vyrastal si v podobnom? Nie v podobnom prostredí, ale vyrastal som v podstate tiež akože v chudobnej rodine,
Čiže nie je to pre mňa, pretože ako keby ja viem, čo sa deje s tým dieťaťom. Ja sa v ňom vidím. A ja ho chcem to potiahnuť niekam. Ale potom vlastne to je super na tom to, že tak jak ja viem povedať človeku na vozíku, lebo to žijem, no. Tak presne takisto to vieš povedať ty a podľa mňa od teba to je úplne inak zoberú tí ľudia. Áno. No a ja som chcel prejsť k jednej otázke, že však Rytmus vystupuje tak, že vlastne však je Róm a tak, že pomáha to tým deckám, keď ho vidia. Je im to akože nejaký vzor, opora alebo niečo? Určite to pomáha, lebo to vidia nejaký vzor a Rytmus je známy, je niečo, je top pre nich. Hej, čiže áno, pomáha to. A keď ho pokladajú ešte za úspešného Róma, ktorý jednoducho niečo v živote dokázal, tak pomáha to. Tak to je super. A minimálne ako v takej, by som povedal, vnútornej motivácii. Hej. Ale to už, čo sa deje, či mu to niekto pomáha, alebo mu cestu ukazuje niekto, tak tam ten článok treba posilňovať a mať takých tých mentorov alebo ľudí, ktorí sprevádzajú tie deti životom viac. Ty organizuješ festivaly rómske, organizuješ tábory pre deti z rómskych rodín. Poďme k tým táborom, že kto to financuje? Financuje to Fond pre kultúrno rómskych menšín, odkiaľ každý rok žiadame finančné prostriedky a teda dotáciu a vďaka teda aj podpory práve Fondu pre kultúrno rómskych menšín môžu deti ísť do tábora. Super, takže tie deti vlastne všetko majú zdarma. Áno, majú zdarma. To je super. No a jak vyzerá taký tábor? No, vyzerá to tak, že jednoducho prídeme napríklad v pondelok, sú tam také, by som povedal, zoznamovací deň, kedy hovoríme o pravidlách a o tom, ako sa v tábore má správať. Pýtame sa ich akože na nejaké očakávania. Tie očakávania sa snažíme nejak zahrnúť do programu. No a fungujeme tam celý týždeň a na konci posledný deň, alebo respektíve deň pred posledným dňom robíme opekačku, kde si opekáme a rozprávame sa. No a ja to ešte robím tak, že tým, že tie deti chcem aj niečo naučiť o ich pôvode a histórii a o jazyku, tak dávam tam okienko akože rómskeho jazyka, hovoríme o rómskom jazyku, o histórii, o pôvode Rómov a tak ďalej. Čiže niečo tie deti sa dozvedia o sebe, to, že sú iní, tak sa dozvedia o sebe, že prečo. Jasné, čiže jasné. Je to také obohacujúce. A to sú vyslovene iba rómske deti, alebo sú tam... Mali sme tam aj nerómske deti. Jedno, dva. Čiže nebraníme sa, ako väčšinou tie deti sa nám nahlási kamaráta, alebo takto nejak neriešim. Práve je to vítané, keď to je super. Dostane aj nerómske dieťa tam. No a potom tie festivály. To ako vyzerá taký festival? Že to je vyslovene, že festival pre Rómov? Nie, festival je v podstate pre všetkých, ktorí chcú prísť pozrieť na prezentáciu alebo predstavenie hudobných kapiel, Prešovský rómsky festival. A prídu, pozerajú. Ale tí vystupujúci a účinkujúci sú vlastne iba... Takto. Ja mám festival rozdelený na také dva bloky. Prvý blok je venovaný napríklad od tej 14. hodiny do 17. amatérským zoskupeniam. To znamená, že dávam priestor napríklad komunitným centrám a nejakým malým súborom, spevákom, kapelám, ktoré tam fungujú, aby sa prišli ukázať. No a účinkujú tam. No a potom ide takzvaný profesionálny blok, kde v podstate pozývam už profesionálne kapely. Jasné. Ktoré prídu. Takže aj z toho súdka, Hej. Ty máš vlastne aj občianske združenie? Mám občianske združenie OZ Romad. OZ Romad. A ono prostredníctvom 2%, nie? Máme aj 2%, ale toho roku sme... začali ako fungovať, no ale tam ako tie príspevky nie sú. Väčšinou fungujeme z dotácií z Fondu pre kultúrne rómskych menšín. Ale aj na základe keď to bude dlhšie fungovať, to občianske združenie, tak na základe toho vám vedia 2% posielať a vy viete robiť takéto aktivity. Áno.
pre decka. No ale ty chodíš aj po stredných školách, kde vlastne sú živé knihy, kde máte... Živé knihy. Pre tých, čo nevedia, že je živá kniha, tak vlastne dojdeš tam s človekom, ktorý rozpráva nejaký príbeh. Dojdeme tam a rozprávame vlastný príbeh deťom. Tak. Hej, a prídem tam ako Róm, ktorý akože nechá... ja hovorím tak, prichádzam k vám ako cudzí človek, niekoho, koho nepoznáte. Dúfam, že odídem stať ako váš kamarát. No a vtedy to začína, že nechávate akože tie deti sa pýtať alebo hádať, kto ste. No a postupne ako na základe toho dialogu otvárate v podstate ten váš osobný príbeh. Rozumiem tomu, ale vy tam prídete, ty, ešte niekto, nejaký viacerý? No, zvyčajne sme traja. Aha. Alebo aj sám chodím už v poslednej dobe. A tí študenti sa ťa pýtajú? Pýtajú, áno. Pýtajú sa ťa. Hej. Musím tak povedať, že vždy to závisí od tej cieľovej skupiny, že či sú to deti, či sú to stredoškoláci, potom či sú to rómski žiaci, alebo rómske deti, alebo nerómske. V prípade akože tých rómskych detí, tá naša živá kniha má tzv. Motivačný charakter. Čiže my ich motivujeme osobným príbehom pracovať na sebe, byť lepším. Zase na druhej strane, v prípade nerómskych žiakov alebo nerómov, to funguje tak, že citlivujeme, alebo že teda spoznávajú náš osobný príbeh a sú takí, by som povedal, chápavejší a potom aj nechcem povedať, že tolerantnejší, ale je to potom už aj o inom, keď jednoducho... Ale aj podľa mňa ani slovíčko tolerantnejšie není úplne, že zle, lebo sú takí potom tie detské. Ja to vidím, chodím tiež po stredných školách, ako vieš, s vozíkom a tam rozprávam o tom. A je to super, lebo na tie deti sa to nalepí, že áno, aj takýto človek dokáže byť na vozíku a dokáže byť prínosom pre spoločnosť. Vieš, takže je to podľa mňa super, že tieto školy stredné a hociaké sú a chodíš po nich a dávaš vlastne nejakých, edukuješ a začleníš do toho života, že aj takto to funguje niekde a je to vybavené. A myslím si, že je dobré to tým deťom hovoriť, lebo mali by si uvedomiť, že to, že majú iPhone, není úplne, že takže nejaké pravidlo, že musí to mať, lebo niekde na druhej strane človek nemusí mať ani vodu. Čo je v podstate v 21. storočí smutné. Si myslím. A však možno sa to zlepší. Možno sa to zlepší. Čo ty považuješ za nejaký svoj najväčší úspech? O úspechoch sa ťažko hovorí. A neviem, čo akože by som mohol považovať za svoj najväčší úspech. Ako je ťažko definovať, lebo v podstate ja si vážim život a vážim si zdravie a vážim si ľudskosť. Jasné. Hej, čiže pokiaľ sa stretávam s rozumnými ľuďmi, poviem tak, ako ktorí sú ľudsky naladení, tak to je pre mňa veľmi akože príjemné a to je asi to najviac, podľa mňa. Hej. A cítim sa akože, že takom by som povedal pohodlne priateľskom móde. Hej. Tak poviem. Ťažký mi ako úspech, tak vyštudoval som, mám prácu a tak ďalej, ale hovorím akože i napriek tým podmienkam, v ktorých som žil. Vyštudoval si akú školu? Univerzitu Konštantína Filozofa v Nitre, sociálnu aprobáciu alebo oblasť sociálna práca. Odbor, teda sociálna práca. No, takže asi ten úspech je asi to, že som vyštudoval. Tak povedz na neúspech, ten sa ľahšie hovorí. No, neúspechy. No, druhým takým najväčším úspechom je samozrejme môj syn, kde som v podstate nič nemusel urobiť a jednoducho som na ňo hrdý a je to inteligentný mladý muž, už 17-ročný pomaly. A je taká hrdosť vo mne, že on mi hovorí, že oco, ja sa nemusím učiť na vlastných chybách, ja sa učím na tvojich. To je super, ísť takto dieťaťu príkladom. Takže, no a čo sa týka neúspechov,
Ťažko tiež nejak hľadať. Nie, to ja som iba tak zo strany, že povie úspech. Nie. To je proste si úspešný človek vybavené. Čo tam budeme sa... Áno. Presne, čo sa chytíš, to ide. V podstate nejak istým spôsobom posunulo ďalej. Presne tak. Ty si mi poslal nejaké veci o tebe a napísal si mi tu, že supervízor pomáhajúcich profesí. No, to je v podstate... Čo to znamená? To znamená, že robíš také stretnutia na buď individuálneho alebo skupinového charakteru, kde sa rozprávaš s pracovníkmi nejakého zariadenia alebo ľuďmi, ktorí pôsobia v sociálnej práci a rozprávaš sa ich o robote, vyhoreli, nevyhoreli a snažíš sa ich nejakým spôsobom jednak motivovať, ale nájsť v sebe, že lebo ty nesmieš akože im hovoriť, že to by si mal, alebo neviem čo. Oni mu jednoducho musia ako keby rozanalizovať to, čo sa s nimi ide a nájsť nejaké svoje vlastné riešenie, že ako sa s tou situáciou vysporiadať a nájsť také, by som povedal. Ja hovorím, že keď odchádza ti človek zo supervízie dobre naladený a s úsmevom, tak to je super. Hej, že jednoducho ho istým spôsobom ako usmerníš. No, nájde nejakú takú, by som povedal, pozitívnu energiu v sebe. Dostaneš na tú správnu cestu a ide. Ďalej. Hej. A prosím, čo znamená skrátka MVO? Mimovládna organizácia. A to čo oni robia? Máš zákon o združovaní občanov a tak ďalej a to je v podstate organizácia registrovaná na ministerstve vnútra, mimovládna organizácia. To sú občianske združenia a tak ďalej. Rozumiem. Vieš, niekto povie, že a mne kto dal čo kedy? No. Že choď, zarob si sám. Vieš, ale tak to ľudia povedia. Že a mne dal čo kto kedy, im prečo by mali všetko dávať? A tu ja sa teraz nechcem nikoho dotknúť. Ja som není z tých, čo toto rozpráva, ale viem, jak niektorí ľudia reagujú. Vieš, že povieš, že pozri sa, dali sme im, rozbili to, alebo ja neviem, tak. Zajdeme, tak na začiatku som hovoril o takzvanej generačnej chudobe. Hej. Generačná chudoba nie je len o tom, že mám peniaze, nemám peniaze a tak ďalej. Generačná chudoba je o tom, čo ťa kto v živote tvojom od narodenia naučil. Hej? Čiže k nejakým vzorcom správania to nesmieš, alebo a tak ďalej. Alebo k nejakým, by som povedal, veciam, ktoré sú pre nás akože pre tú strednú generáciu akože také bežné. A pokiaľ to dieťa sa narodí napríklad v rómskej osade, alebo teda poviem tak, že v generačnej chudobe, tak jeho mama sa narodila tiež v chudobe. Mm-hmm. A tam tie vzorce správania toho typu, ako my poznáme bežne, akože v bežných podmienkach, sú ťažšie, akože by som povedal, uplatniteľné, alebo že nie je to tam také prirodzené, že sa tam deje. Že niekto ti povie, alebo ťa vychováva doslova. Nechcem povedať, že tie mamičky sa nestarajú. Starajú sa do tej miery, ako môžu. Mm-hmm. Ako vedia. Jasné. A to, ako vedia, jednoducho závisí od toho, čo ich naučili ich predkovia, ich mamička a tak ďalej. A keď teba to niekto nenaučí, tak jednoducho nevieš to dovzdať ďalej. No a my musíme akože že pracovať s týmto. Hej. Poviem, rána starostlivosť to je akože výchova dieťaťa do 3 rokov alebo do 6 rokov a do tých 3 rokov je veľmi dôležitá pre vývoj toho dieťaťa alebo pre život človeka v nasledujúcom živote. Keď on nedostane nejaké, by som povedal, základy, tak jednoducho potom to s ním ide celý život. Mm-hmm. Hej. A toto je veľmi dôležité. A naozaj akože klobúk dole pred organizáciami, ktoré robia ranú starostlivosť, ktoré akože pracujú ako napríklad ako nenementorky v rómskych komunitách, ktorí učia mamičky napríklad prebaľovať alebo ako sa starať o dieťa a tak ďalej. Toto sú vzácne akože aktivity, ktoré si zaslúžia našu pozornosť. Mm-hmm. Lebo práve tým učíš ako tie mamičky sa starať. Ktoré to posúvajú ďalej a nejak to začína fungovať. No. Rozumiem tomu. Romanko, je niečo, čo by si tak odkázal ľuďom? No, čo by som odkázal?
asi celý čas sa tu bavíme o ľudskosti. Byť ľudský a načúvať. Načúvať ako ľuďom, ktorí sú iní. A vtedy sa veľa vecí pochopíme, kto ako žije, lebo tie odlišnosti, ktoré máme my v svojom živote, nemusí to byť niečo, čo nás akože rozdeľuje, ale práve naopak spája. Hej. Ďakujem ti veľmi pekne, Romanko, za tento rozhovor. Díky moc, bolo to zaujímavé. A vážim si, že si prišiel. Ty si prišiel z Prešova. Treba povedať toto, že ty si prišiel z Prešova, to sú 4 hodinky cesty. No. Takže o to viac si to vážim, ďakujem ti. A prajem ti, nech to funguje, nech čo najviac detí v podstate navedieš na tú správnu cestu a nech, aby ma nedodrbali, ale nech. Proste nech tu je väčšia tá tolerancia a nech sa každý v podstate nejak tolerujeme a treba si uvedomiť, že ne všetci musia byť bieli. Tak. Takže tak, ďakujem ti ešte raz veľmi pekne, díky moc. Ja ďakujem za pozvanie. Teším sa, že si tu bol. A vy sa majte pekne a užite si, neviem, ktorý deň toto pôjde von, tak možno si užite Vianoce. Tento podcast ti priniesol Unizdrav, najväčší e-shop so zdravotnými pomôckami na Slovensku.